Košice budú od 10. do 17. novembra hostiť už 34. ročník Festivalu sakrálneho umenia. Tešiť sa môžete na koncerty, konferenciu, výstavu fotografií, finisáž výstavy vo Východoslovenskom múzeu či obľúbenú polievku svätej Alžbety. Podrobný program nájdete na stránke košice.sk. Farnosť svätej Alžbety v Košiciach pozýva na duchovnú obnovu pred odpustovou slávnosťou svätej Alžbety. Začína sa v pondelok 11. novembra úvodnou svetou omšou, ktorú bude sláviť katedrálny farár otec Alan Tomáš. Počas ostatných dní sa môžete tešiť na príhovory otca Františka Bujňáka, monsignora Antona Fabiana či pátra Jána Benkovského. Duchovná obnova vyvrcholí slávnostnou svetou omšou v nedeľu 17. novembra o 10:30, ktorú bude sláviť nitriansky biskup monsignor William Judák. Podrobný program nájdete na stránke domsvalžbety.sk. Ústav sakrálneho umenia Teologického inštitútu v Spišskej kapitule pozýva na koncert sakrálnej hudby, ktorý sa uskutoční v sobotu 9. novembra o 10:30 v katedrále svätého Martina v Spišskej kapitule. Osobitná časť koncertu bude venovaná dielu profesora Juraja Lexmana. Vstupné je dobrovoľné. Od utorka 12. novembra sa v bazilike svätého Mikuláša v Trnave uskutoční už po 80. krát Trnavská novéna. Medzi vzácnymi hostiami sú olomoucký arcibiskup monsignor Jozef Nuzík, kardinál Péter Erdő, kardinál Stanislav Dziviš či kardinál Dominik Duka. Okrem nich pozvanie prijali viacerí slovenskí otcovia biskupy. Podrobný program slávení nájdete na stránke trnava.fara.sk. Program novény môžete sledovať aj v našich priamych prenosoch. Ak máte alebo poznáte dieťa od 4 do 14 rokov, ktoré má spevácky talent, môžete mu v jeho rozvíjaní pomôcť prihlásením do národnej súťaže Gospel Talent Junior. Prihlasovanie je dostupné do 8. decembra. Podrobné informácie nájdete na stránke gospeltalent.sk. Od soboty 9. novembra sa v katedrále svätého Martina v Bratislave uskutoční tradičné svetomartinské trojdnie. Tohtoročnou témou je Ekológia ducha podľa svätého Martina. Program vyvrcholí v pondelok 11. novembra svetou omšou o 18. hodine, ktorú bude sláviť ostravsko-opavský biskup monsignor Martin David. Podrobný program nájdete na stránke abuba.sk. Súčasťou svetomartinského trojdnia je aj svetomartinský lampiónový sprievod, ktorý sa začne v sobotu 9. novembra o 17. hodine pri dóme svätého Martina v Bratislave. Predchádzať mu bude inscenácia s názvom Miraculum o Martinovi stúr. Podrobnosti ponúka stránka abuba.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.